Majú iba 9 hodín na to... Za mnou a Ridom prišiel nejaký muž s fotografiami a tvrdí, že zabil 7 žien. Aby zachránili ďalšie uväznené ženy. Rosity posiela fotky, chcú to možné obete vraždy. Po celej krajine sú doslova tisíce nezestných žien. Jeho otlačky sú nám na nič. Nie je v systéme, je to duch. Musíme ho vyviesť z miery, nič iné nemá. Skôr než im ublíži. Je 3:15, máme čas do 10. Myšlienky vraha. Dnes o 20:10 na Wow.